Čaute priaznivci cyklistiky. Dnes tu máme pre vás, myslím si, že veľmi dobrý kauf alebo dobrý výber. Niečo šikovné, ľahké, pekné, cenovo dostupné. Konečne, Mondraker Chrono 2021 v karbone, lahučke. Poďme na to. Takže mám pred sebou HT-čko, cenovka akciová 1749, horský bike na 29 palcových kolesách s pevnou zadnou stavbou, s RockShockom vidlicom, s 12 kolečkom, vo veľmi slušnej váhe za ten peniaz, 11,7 navážené v L-ku, čo si myslím, že pomer, kvalita, cena, možno aj lepšie, jak directové značky, ale už posúdenie nechám na vás. Samozrejme, už aj otázka dizajnu, ako sa čo komu páči. Poďme si, pre koho ten bike by som doporučoval. Je to pre takého začínajúceho bikera, alebo bikera, ktorý už troška aj vie, čo by potreboval. Ja viem, že ono to je na začiatku tak, že dám do bajku 1000 €, ale chcelo by to troška čosi ľahšie a ešte troška prihodím 1500 a nakoniec sa človek vyštverá desi inde. A teraz povedzme si, že či sa to oplatí, či to naozaj má zmysel ísť do tej cenovky 1750 €, čo za to dostanem a či to má pre mňa zmysel. Má to pre mňa zmysel v tom prípade, ak ma baví bicyklovanie, ak trošička viem, že pôjdem dlhšiu trasu, viem, že budem zbierať nejaké výškové metre, vtedy ocením váhu toho bajku, kedy je ten bajk taký ľahký, hravý podo mnou. Teším sa z toho, že tá manipulácia s ním je taká lahučka, že ten bajk ide pekne, pekne do zatačky a hore kopcom. Nevláčim niečo za sebou. Viem, že zadná stavba mi je zbytočná, vtedy to kupujem, keď si poviem, celoperko mi nie je treba, nechodím až tak tie nespevnené veci, nechodím až tak tie traily s kameňmi, koreňmi, nemám potrebu nejak skákať na bajku a najväčší zdvih mi robia nohy. Chcem skôr ľahký, rýchly bajk, ktorý nebude tu pružiť, nebudem sa tu musieť o nič starať. Výhoda. Takže doporučujem pre toho, kto chce ľahkú, rýchlu mašinku aj do prírody, aj na takú dlhšiu trasu. Čo by som u Mondrakeru vyzdvihol, tak to je vysoká kvalita rámov. Viem, že nejakí zákazníci sa môžu bať toho karbonu z nejakého dôvodu, že čo keď spadnem, alebo je to príliš ľahké, alebo je to nejakým spôsobom poddimenzované. Nie, ten bike musí vydržať aj 120 kg chlapa. A na ten rám je možnosť doživotnej záruky po zaregistrovaní. Takže netreba sa bať a týchto chronov za rok 2019 a 2020 sme predali naozaj na desiatky kusov a nulová reklamácia. Takže ten rám, aj keď je karbonový, je naozaj perfektne spravený, prepracovaný a nie je poddimenzovaný, z čoho sa naozaj teším. Poďme si povedať troška ku geometrii. V podstate táto geometria sa nemenila. My sme si pred pár týždňami predstavovali aj vyšší model Chrono R, kde je vlastne ten istý rám. Aj dokonca F-Podium, to je ten najľahší sériovo robený rám na svete. Ten má malinko inú geometriu, ale je to veľmi podobné. Čo by som u tohto bajku alebo rámu vyzdvihol, je krásna tá horná rámová trúbka. Je to niečo iné, niečo neokúkané, naozaj krásne, sploštené. A takto to krásne prechádza do zadnej stavby. Má to výhodu v tom, že má to taký efekt pohľcovania vibrácií. Tým, že je to sploštené, tak malo by to mierne, samozrejme, v rámci toho HT-čka papať nerovnosti, vibrácie. Nemalo by sa to až tak presúvať do sedla.
ale vo všeobecnosti si môžeme povedať, že aj sedlovka, pokiaľ je troška vyššie vysunutá, troška spapa nerovnosti. K hlavovému uhlu je tu taká klasika 70 stupňov, čo na to XC-čko je taká možno v pohode rýchlejšia záležitosť, aby mi to hore kopcom krásne ocípalo a išlo do výkonu. Nech to odsýpa. OK. Zadná stavba má 43 cm, čiže je kraťučka. To znamená, že ten bike je pekne hravý, krásne akceleruje a aj do tých switchbackov, zátačiek a v tom teréne pekne bike poslúcha. Odpružená vidlica s 10 cm zdvihom od RockShocku, Judinka Goldka s možnosťou zamykania z riaditok, pekné v podstate schované zamykanie, odomknutá, zamknutá. Aj v tej zamknutej mám tu nejaký centimetrik pre nejaké spapanie nerovnosti. Myslím si, že to nie je na škodu. 30 mm vnútorné nohy, čo na to XC-čko pekne postačuje. Samozrejme, že si ju môžem nafúkať podľa svojej váhy. Môžem si nastaviť spätný chod, to je to tlmenie, akou rýchlosťou sa tá vidlica má vracať. Čo je tiež, keď sa s tým človek troška pohrá, vie si to nastaviť podľa seba. Či chcem, aby tá vidlica bola taká aktívnejšia, to znamená, keď mám aj viacej nerovností po sebe, aby mi to pekne papkalo, alebo či skôr chcem takú ako keby lenivejšiu tú vidlicu, že menej o nej viem, alebo niečo v strede medzi tým, je to plynulé nastavovanie. Takže vidlička RockShock, myslím si, že dobre zvolený diel. Ostatná výbava, brzdy, SRAM levelky, taká klasika. Sú tu 160-kové kotúče aj vpredu, aj vzadu pre ťažšieho jazdca, alebo ak tam atakujeme hranicu možno 90 kg a viem, že budem jazdiť aj troška v teréne, by som doporučil dopredu 180 mm kotúč. Bude tam troška vyšší brzdný účinok, lepšia regulácia. Kolieska. Čo by som pochválil, tak sú tu plášte Maxxisy Ikony. Tá vzorka je taká stredná, si myslím, že celku fajn. Možno časom dopredu by som zvolil drapavejší dezen, ale vysoká kvalita plášťov, 30-čko, Speedmax, Tubeless Ready, šírka 29x2,2, čo je samozrejme na toto XC, myslím, dobre zvolené. Tubeless Ready jednoznačne, ak budete troška jazdiť aj v tej prírode, troška nejaké šutre a nejaké svažnice, bezdušový systém má jednoznačne svoje výhody, aj menšie riziko defektu v tejto kategórii, prerazenie toho plášťu. Môžem sa viacej baviť s tlakmi, aby mi ten bicyklik pekne papkal, aby bol troška taký komfortnejší. Má to naozaj zmysel. Náboje sú formulky, taká klasika. A poďme k pohonu. 12 kolečko, prehádzka NX-ko, čo už je, hodnotím kladne. Oproti tomu SX-ku je tu niečo, čo si poviem, že aha, dobre, to NX je už taká stredná kategória. Kluky, sramky, 34 zubový prevodník, čo na takúto kategóriu je fajn. OK. Pohon máme, brzdy máme, kolesa, sedlo Mondraker, taká klasika športová, celkom zaujímavá vychytávka, že aj keď na tom bicykli spadnem, lebo aj to je súčasť, kto nepadá, jazdí pod svoje možnosti, tak mám tu takú ochranu toho sedla aj z jednej, aj z druhej strany, prípadne keď sa to niekde opre o strom, o stenu, nemám to sedlo hneď dodrapané. Posed, pohon, je to XC, čiže ten posed je mierne taký dlhší, ale taký štandardný na XC-čko, to znamená, aby mi to do toho kopca pekne išlo, aby som mal taký pocit rýchleho zdolávania kilometrov, aby tá váha nebola len na tom sedle, lebo nemám to odpružené, takže myslím si, že OK. Pri L-kovej veľkosti je 8 cm predstavec.
pri M-kovom je o centimetr kratší a XL-kovom je dlhší predstavček. Ridey 760, čo si myslím, že je výborné na túto kategóriu. Nemyslím si, že je potreba širších rajdov. Poďme si predstaviť veľkosti, alebo ukázať, čiže toto je veľkosť L, čiže to je tá stredná, alebo taká tá najpredávanejšia kategória. Zhruba by som to videl od tej výšky postavy 177 až 188. Ukážme si aj väčší rám, XL-ko, čiže pre vyššieho chlapa, ktorý chce lahučký bike na také pekné vozeníčko po prírode. OK, XL-ko, nepôsobí to veľko, myslím si, že je to pekne spravené. Je to na tú výšku zhruba od tých 188 až 195 by som typol. No a M-ko, M-čko, to je toto, čiže tu mám v podstate takto zníženú tú sedlovú trubku. Toto je pre tie nižšie postavy, alebo pre dámy sa to dosť často predávalo, nakoľko dizajnovo je to pekné a je to ľahké. Takže toto je do tých možno od 165 cm do tých 178 cm. Nech sa páči, treba prísť, previesť, vyskúšať Kubica Sport, alebo aj posielame bajky kuriérom. Tešíme sa na vás. Ahoj.